Zdravím všetkých killerov a všetkých killerky, zdravím vás MC Game Killer dnešného prvého partu na Mythbusters, alias, kto nevie po anglicky božiči, po česky božiči mýtu a po slovensky sú to boriči mýtu, alebo jak sa to je, no neviem. No, asi každý pozerá kanál na Primaku, ktorý sa volá samozrejme Mythbuster. Je to po česky, samozrejme, že sa to volá božiči mýtu a my tu v Minecrafte si dáme taký božiči mýtu. Čiže ako ste si mohli všimnúť, to si ešte predstavíme. Môj kamarát Andrej Mačkovič, Muhdr, tam by mal niekde stáť, dobre, nevadí. No, čiže vrneme sa na to. Čiže otvoríme si túto bráničku, pôjdem sem. A Andrej, častíš. Andrejko, dúfam, že sa nebudeš starať veľmi do toho, že som si tu pripravil takéto stenné veci. Nie, nie. Nemusíš sa starať. Čo na mňa to žíraš? No, dobre, Andrej, už idem preč. No, čiže vrhneme sa k mýtu, ktorým si ešte link. Môžete si všimnúť takéto čudo. Dneska si premerieme mýt takýto, že budeme skúšať dve rôzne varianty. Budem strieľať z luku cez lávu a cez vodu. Samozrejme, asi sa uhasí, ale chcel by som vedieť, ako to bude cestou naspäť, či sa zase zapáli, alebo ostane tak, vidíte, tu mám už blok. No, čiže začneme takto. Dobre. Wow, počkajte, sa to teda nespustilo. Dúfam, že už teraz aj... Áno. Ale prečo sa nezapá? Aha, ani sa nemá zapáliť. No, čiže dáme si druhú variantu. No, a nedávalo sa. Toto musí byť zbožené. Zbožené. I am Czech. I am Czech Republic. No, pozrite, dámy a pánové, podarilo sa nám to. Wow, krásne. To bol taký malinký mýt, taký len začiatočný, prvý mýt. Andrej, chceš niečo k tomu povedať? Kde je Andrej? Andrej! Kde si pošiel, Andrej? Andrej išiel vonku? Kde je Andrej? Andrej! A tam je Andrej! Tak ideme dnu, naspäť za ním. Cez tento čudný tunel. Andrej, chceš tomu niečo povedať? Pozor, teraz čuším do steny. Dobre, Andrej, nechám ťa tak. Čiže diváci... Čať. Dobre sa, Andrej. Nechcem opakovať po exploitovi Sergej, ale je to Andrej. No. Bolo tak všetko z tohto mýtu. Možno také minútovka tu je, ale ja to len taký začiatočnícky mýt. Ja určite budem aj dlhšie dávať videá z božičí mýtu, samozrejme. Budem to, hoci ak vidíte, že toto stával Sergej. Ne Sergej. Andrej, tak. Sorry, ľudia. Andrej. Stalo si túto strechu? Asi ma nepočuje, dobre. No, tak, dúfam, že sa vám to páčilo. A ešte taká ešte chcem pripomenúť zase, bolo to zbožené. Tak, a ďakujem, že ste si pozreli toto video. Uvidíme sa na budúce. U našeho Mythbuster. Čaute.
Čakajte. B.